A ďalší. To a mne... Čo ja viem? Počkaj. Všetko určite dopadne. Dobre dopadne, síce neviem, čo určite dopadne. Ďakujem. To Miška napísala? Ďakujem Miška, ale no neviem. Stop Brazíl. Už je zase Brazília. Prosím. Tam je Povíte ty si mám riavky? Daj si režim nerušiť a... režim nerušiť. Tady je to 4 hviezdy. 1, 2. Maťko, aj ty už Brazíl. Ne, Brazíl, ne. Sunset to není sunset. Nie, to má režim nerušiť. Jak je sunset? Prečo si smutná? Ľudia není smutná. Jak sa spieva sunset do ľudí? Počkaj. Ale to daj. Ale zase ja nie som super, hej? Však na krku. Nie. Infinity Club Beach ukázal, že sa dá získať. Už nekúkam na veci iba cez výklad. Krmilečička, debilo fúrne vystať. Asi si zabudla, odkiaľ si prišla. Na uši, na urciach, trepy na lavičke. A separ je húd a preto mám výklad. Športový režim. Športový režim v aute je hudba. Veľa mňa more a sunset. Oh my god, yes. Neviem, no. Nejdeme do seba robiť trápne, že nevieme text. Dobre, na čo ideme spievať. Ale vyšlo nám to ľudia. No. Takže mali by sme... Takže keď budeme spievať, tak... Máš pekné nechtík. O, ďakujem. No smejú sa nám už. Nevadí, smíte sa. Ale určite sa nesmiejú tak, ako my dve záďou, keď chodíme na babete. Ľudia, viete, ako máme babetu? Tam taká kamarátovú. No, my si požičiavame väčšinou babetku. A chodívame sa To, voziť. čo sa pošlo, Maťo, to neviem, čo je zájem očí, tak ja nemám. Fuj, mne je tak zle. Fuj, takto sa cítim predtým, ako keď idem grcať, alebo keď cítim, že budem grcať. Fuj. No z Bohu. Tak... Ahoj, volám sa Eliška, pozdravíš ma. Čau, Eliška. Jak nejaká kokos influencerka. Čau, Eli. Ale ja som nie žiadna slávna, alebo tam... 16, 17, Brazíl. Six, Seven. Asi je v okne ten s pizzou. Nie je tu nikto Nie, a ešte- ten s pizzou príde až za nejakých 50 minútiek asi. No, takže... Nám bude volať. Ďakujeme za ružičky. Takže tak. Smáriť, čo? Ale nie je tam. No Však nie nie je je tu, lebo príde No. až potom. Za chvíľu. No.